ta kvalita. Fu. Fu. Full HD. Jasně, že Full HD. Vyšel skoro jako do 10 sekund. Jsem se zlakol. Já tě ani pít nemusím, těba zbije to, že mi budeš pozerať na chrbat, keď půjdeme lyžovat. Jaj bože. Musím si dát na ústa prostě pomadu, lebo už si představujem, jak rychlo prostě půjdem před tebou na těch lyžích a jak mi bude prostě mrznout pera. Normálně už teraz to cítím. Bože, jak na mě bude odskysko kričet. Rado, počkaj má, nevlácem. To už to vidím. No kúkaj, koľko ich zase tu ide, ty kokos. Jaj? Dobre, tam som pustil fullout do dreva, zabil som dvoch. Veď si nikdy nečitoval, si hovoril. Nikdy som nečitoval na goučku. Ale však jasne, že som čitoval na 1.6 Sorsku na non-steame. Však tam každý okolo mňa čitoval, tak nebudem jak retardovaný debil pozerať na to, jak mi dávajú hlavy a nečitovať. Som tam behal s CD-hackom, počúvaj, 450 000 krát som sa otočil okolo vlastnej osy, som tam dal hlavy šupy jak šéf. Všetky gamesite servery som bol zabanovaný, všetky urna servery na Sorsku, kompletne všade. Už začalo nokapa, už sa idem pozrieť, však toho tu ohodnotím hneď. Ale dostal, keby nedostal flash, je mŕtvy, nice, pekne. A teraz by sa mali chytiť akože navička, teraz by sa mali chytiť, podľa mňa, môj osobný pocit. $500 plus $200 plus to je milión. Som asi zle prepočítal, čo? Tak potom 500 plus 300 a 100, tak. To je, nie, to je ten výdaz. 500, 300, 200, 100. To bude zase nejaký len fake rozsadzovanie. Alebo to pôjdu na druhý krát. Alebo to pôjdu na druhý krát, no. Oni si robia väšku do hajzlov, tam na tému ačku. Ojojoj, už druhýkrát to tak vyťahol, keď by nebolo vôbec absolútne vonom. Tak ale Simple mu či to k tomu nadzigal, tomu asi Flamey tam dal takú šupu. Tesne vedľa, bro. Majú väšku, takže mohli by zabiť. Áno, poď do dverí. Napravo. Wow, som vedel. Jo. Tak toto by ma... Tak toto krát, to im zachránilo kolo. Je 2-8 pre Navi, podľa mňa. 2-8 pre Navi. Mohol si toto dať. Bol si v kažmarku, nie? Dobre, nám ide je Guardian, pekne si tam čaká na flash, vidíš toto napríklad na matchmakingu, nikdy nedostaneš. Wow! Pojde ešte z boku, krása. Dvoch tam a ty kokos, mohol tam obidvoch zabiť. Simple, ale tak toto bol nútený frak, toto bol nútený double teraz, čo si dal. Krása. Čo sú za farby, a je to si... Čo ti dziga je? Tak to si idem kresliť, jak sa to zdumuje. Nakreslím nejaký portrét by som mohol, ale počkaj, dáme si nejakú skôr nejakú takúto farbu tela. Aké oko. Nejaké obočie. Na Lenina. To sú mihalnice vlastne, počkaj, to bude obočie. Tu trošku bude spojené to obočie, ale to nikomu nevadí. Mihalnice by som dal... Mihalnice by som dal trošku inej farby. Červené. Tu bude lepšie vyzerať, vieš, červené mihalnice. Jajajajaj. Ajajaj, tu bude mať nejaký zákal. Tak. Takže nejaká tá cievka puknutá. Výborne. Ešte potrebujem si tu dať ešte jednu farbu a to bude toto obočie, čo bude len tak spojené, chápeš? Bude spojené, chápeš? Čo Boh spojil, to príroda nerozdelí. Nepohybuj sa teraz, keď kreslím a vlastne on môže. Nejaký nožtek si dáme. Nejaké nosné dierky, takto. Vlastne to ani netreba nejak extra, jak to mám povedať, netreba nejak extra tieňovať, chápeš, lebo... Tak. A nejaké dáme nejaký široký úsmev s nejakými zubami. Čo? Je nejaký banán. No a teraz dáme bielú farbu. Biela tu bola tiež niekde, nie? No jasné, je tu.
Tieto dve predné zuby, to má skoro každý z vás, však. Tak. Úsmev a ešte hlavu nám treba tam dať, lebo hlavu tu nemáme. No to čo je za hlavu? Čože? Najprv treba si hlavu kresliť, ľudia, asi treba hlavu, hej. Asi hlavu treba kresliť prvú, lebo potom mi to nevíde tak. To ako čo sú také za hlavu, toto v živote nemá s hlavou nič spoločné. A nejaké pekné modré oči mu dáme. Takže XXXX, modrá, modrá, tu je modrá, pekne. Pekné modrá, táto čo? Tak. Tak takéto oko v živote som nikdy nevidel. Dve zuby, Maďar jeden. Dve zuby som povedal? Nie som Maďar. Toto oko bude trošku vyčnievať. Nice. Pekne to vyzerá. Bička. Vlasy nejaké, vidíš ešte vlasy? Nejakú ofinku mu spravíme, ne? Počkaj, ofinku nejakú. Takže by to vyzeralo. Nech sa má byť, že to vyzeralo ako ja. Tu čo je? Tak. Dobre, dobre, fešák, ty kokos, fešák! Wow! Neviem, niekedy viem ty kokos kresliť, niekedy viem kresliť, keď sem. A tu po boku tiež musia byť nejaké vlasy, chápeš? A môže mať len hore vlasy, všetko vyholené okolo. Tak, pekne, vlasky dáme nejaké. Uši, jakej farby? Uši musia byť telovej farby, lebo tie sú uši. Tak. To seba kreslíš? Nie, tak ale chápeš. Bude nejaký, počkajte, bude nejaký silno bigotne veriaci, potrebujem čiernu. Čierna tu je takde. Čierna tu nie, tak dáme tu nejaký krížik. Dáme, lebo je veriaci proste. Je to nejaký. No a Z-kom by som mohol. Trošku by som to tu asi vytieňoval, nech tu je vidno, že tu je tvár, alebo čo, nech tu nie je vidno B-čko. To je strašné. Tak. Wow! Ľudia! A počkaj, a ešte dám červenú. Červenú. Tu dáme jazyček. Tu musí byť tak jazyk, alebo čo, ne? Nemôže tu byť takto bez jazyku. Táto čo je za jazyk? To je jedno. Proste pozadie úst musí byť červenej. Tak. A tu bude jeden jebak. Tu je jebak jeden, tak. Ahoj brachu, poznáš Sobrance? Poznám Sobrance. Picasso, no hej, dobre, nie je to až také zle. Na prvý krát by som povedal, jaj, a bradu nejakú by sme mohli dať, ale nie je tu čierna farba, vieš, kebyže tu bola čierna, tak by som urobil aj čiernu, ale nie je tu. Nie je tu, vieš, dal by som nejakú takú fejkovú, proste začiatočnícku bradu. Takú nejakú, vieš. Mu dáme 3 takto chlopky, tak. Čo viacej chcem, keď ja mám kurva talent, ja zapnem hru a dávam hlavy, zapnem Rocket League, dávam góly, zapnem hizy, dávam proste výhry jednu za druhou, hej, zapnem kreslenie a Pablo, môžete hovoriť aj Pablo, môžete mi hovoriť aj, ja neviem, Radoslav, Pablo, Tóth, všetak možné, no.